e poi dovrebbe tagliare i capelli. A ja by som radila, aby mala kratšie vlasy, ostrihať. Krásna farba očí, pleťovka, trošička stiahneme červ na tvári zeleným korekčným krémom, zjednotíme to a postupne budeme vyvíjať spolu s klientkou, že akým smerom sa ubereme, či až na to Nicole Kidman. Nela, vy ste tiež prišli o nejakých 12 cm vlasov. Ste s týmto účesom spokojná? No ja musím povedať, že som veľmi spokojná. Ďakujem Katke aj celému realizačnému tímu, veľmi sa mi to páči. A určite sa nechám nahovoriť aj na tú tmavšiu farbu. Vy ste mali ešte tú výhodu, že tu bol ten taliansky módny návrhár a navrhol, že by ste mali ísť až do červenej farby, tak možno nejaký gaštan alebo mahagón? Asi tak, určite skôr do tmavšej. Tak potom prinesieme aj my zmenu v časopise Q. To je taký športový look, ktorý ona určite dokáže doma s fénom, s predklonom.